dámy a páni, vítajte u ďalšieho dielu. Takže tento diel sa akože naozaj chcem nahnevať na túto aplikáciu X-Recorder. Ja som natočil 2 videá, už som zabil draka. A toto je nemožné, mne sa to nedá zverejniť a bolo to normálne, že 15 minút, ako koľko môžem. Takže ja normálne túto aplikáciu si nechám, ale stiahnem si aj V-Recorder, na ktorom budem natáčať videá, ktoré budú dlhé. Ktoré budú krátke, tak tie budú na X-Recorder. Poradím sa mojim bratom a skúsim to spraviť. Dúfam, že mi to pôjde. A keď nie, tak ja normálne tento tablet dám do opravy, nech ho opravia, lebo tento tablet je ako debilný už. Lebo čo, potom nenadávajte mi, že keď toto pozerajú malé deti, že normálne budú z toho švihnuté, ale ja mám už také nervy. Normálne. Prosím, dajte like a odber a zvonček, lebo mňa to naozaj vážne poteší. Teraz za toto, že ma to vytrojila táto aplikácia, chcem aspoň 12 odberov a 12 lajkov. Prosím, dajte nejaké komentáre. Je mi to jedno, čo napíšete, kľudne tam môžete dať aj, že som úplný debil, normálne, že mi preskočilo v hlave, kľudne je mi to jedno, takže normálne, kľudne hoci čo tam napíšte, len hlavne nedávajte. Takže toto video sa vám určite nepáčilo a dovidenia.